to bolo dobré. Páči sa nám tu, páči, my sem už chodívame roky, sme z Komárna, máme v poruke blízko. Cenovo je to dobré. No a teraz celkom málo ľudí, dosť dobre. Zatiaľ aj bazény sú dobré. Voda trošku studená na dneska, ale dobre. Dobrá je tiež, aj tobogány, všetko. Ale občerstvenie je úžasné, celé okolie je veľmi, veľmi príjemné. Nechodívame sem pravidelne, ale veľmi sa nám to páči. Pozývam vás teda do Patiniec. Máme tu krásny areál, práve v tomto roku máme 50 rokov. Aktuálne disponujeme 6 bazénmi na letnom termálnom kúpalisku. Ďalších 6 bazénov má wellness centrum, takže je dosť veľký počet tých našich bazénov. Ďalej máme krásny tobogánový svet. Patinská voda ideálna na pohybové ústrojenstvo a kožné choroby. Nakoľko sme najjužnejšia obec na Slovensku, a ako aj bývalého Československa, je to synonymum teplého počasia, takže máme dosť veľkú návštevnosť, čo sa týka rekreačného ubytovacieho areálu z celého Slovenska, z Českej republiky.